Vnímaš celú situáciu, povedz, že čo sa deje, ako je to drahé a čo to všetko spôsobilo. Situácia je už teraz A drahá. povedz, že jak Slovensko humanitárne pomáhalo Ukrajine a my sme za to dostali to, že nás odstriedli od plynu. Hej. A on chce, aby ty hneď prekladal? Nie, ty povieš všetko Áno. a ja mu to potom, oni si to už preložili. Aha, dobre. Situácia je už teraz zlá. To znamená, že v posledných rokoch sa zdvojnásobili, strojnásobili energie, ako elektrická energia, plyn zdražieva. A ak by došlo ku plnému odpojeniu tzv. Ruského plynu alebo ruských zdrojov, tak ceny by mohli narazť do 3 až 4-násobne vyšších cien, čo by malo ekonomický dopad na obyčajných ľudí tak, že by sa dostali až na úroveň chudoby. Čiže znamená to, že bežný človek by to naozaj pocítil tak, že by mal ledva na prežitie. Sú to položky, ktoré tvoria značnú časť celkového príjmu pracujúcich ľudí. Čiže samozrejme ľudia na Slovensku chcú, aby energie boli čo najlacnejšie.